Stawił? Ten uwolnienie energii. Już zawiesz raczej. Mamy moc nadbitek, weź tak. Priprawa. Steroidy. Beczko, 200 500 kroków. Beczko. Hej. Zi. Nie stíham. Takže on mi dá hlavu v behu. Počkaj, to sa nejak rýchlo si pomreli, či? Tak to je akože dosť dobrý. Tak toto je v piči. A ten mi mordol tak. Dobre, dobre, ty kokot. Videl ma to v piči. Najlepší hráč, ty kokot na svete. Ale kurva! Jaký skin, čo ti je? Ale on tento človek, to je najväčší šéfakt. Jeden, dva, ja porápal, opäť dva. Aha! On má aimbot a neviem, on mi dáva iba one tapy, ty koho z rampy. Prešli už alebo nie? Áno. Čo ti jebe? Toto mi dáva každé kolo. Už za firebox tomu, že? Však ale to je chore, to čo on rozdáva. A rampa. Bože, zmizol a rampu. Vedel mne. Ako prešiel? Chalani do piče. Ny! Jebe mu! To nebol boha na... Ale jak vám mohol prejsť do piče cez konektor normálne ku mne do okna? To nepozerali, on vie kam ma chodiť, aby... Ideš sa mnou kúpiť 590 korašen z rampu? Takto? Poďme všetci normálne, však to je v piči. Počkám, to si ja chceš poradiť. Čo ti jebe? Aké môžem? Je tu hneď, hneď, hneď. Pekne. Toto je v piči, čo mám. Jeden je ušat. Pekne. Pekne, pomôžem. Bench? Bench. Pekná. Pozor na ten shot. Kuchyňa, kuchyňa, kuchyňa. Pekne. Na rampa. Či, nasajte. Len proste on dá hlavu hneď. Petrik už voku. Už je v džungli jeden, takže môžete ísť krvať, braňo. Počkej svoj. Pikni, Peter, pikni. Schody. Ale ja som slabý. Dobre. Už som tomu nevedil, ale... Bench! Bench načo? Prečo som ho nevidel? Neumierajte, neumierajte. Prečo som ho ani raz nevidel? Jeden má hlavu. Naboje. Palác a fireboxy. Ok, ticho. Tak, to je kokot. Cez flash? To je ako v pohode. Už môže byť zajet. Má nula. Bomba. Na Bčku je. Ne, máme... Máme bombu. One way. Vidím si, vidím si! Čo si dal? Default. To čo si rozmýšľal? Mi vás skoro zaujímalo. Ale oni sú... Čo ti jebe ako? Čo majú oni za timingy? To dieže. Ideme rať na Bčku? No poďme. Nemám skin do pohľadu. Sorry. CT. Píče, ja sami nepôjdem na to, kurveňáčko. Konektor. Jeden má hlavu na to. Ešte raz takto povedať na začiatku miráža. Raš, a? A čo chceš ísť? Na čo iné? Kurva, vždy prvý chytím na tej rampe. Tak, a to je normálny problém toho, že poďme Ačko. No asi zjavne táto stratégia nie je moc úplne. Pán dáme terov, kurva. Ba, ja som v džungli, tak piči, fa.
Over. Počúvaj ma, hurikán, ty si už len ujarený. Čo? Ale Vašek. Koľko? Vašek prišiel a vybavil. Ten kuchyňa. Nech si umre do piče. Ty kokot. Jaže ide na ferovku, má 21. Keby som čas použil aj tie smoky, čo máš? A čo, a kde som mal hodiť ty kokot? No našiel do piče, my si ich odrezal. Ale piču by som odrezal. Prečo mi si to robil? Počkaj, to neumrel, jeden má jedno HP. Aha, tak nemá. Ja mám akúsi insensitivitu, normálne mi sa zle hrá, úplne že zle. Máte niekto smog nachystaný? To je halúze, ale zrazu to hodili. Nice. Kuchyňa, kuchyňa stále. No bomba, no ty kokot. Na šorte vypenka. Mŕtvý? Ježiš, ja by som vraždil. Prečo si ho pikoval, keď som ti to ešte povedal? Nepikoval, ja som si pozrieť, že tie pojebaný Peter. Ja neviem, ja som vám tam nechal bombu cestou, ako ja som vyšiel na... Ale aj. Ste si oni zobrali, ty nie. Však ale povedal raž B, všetci. Dvere, okno. Obi dva, jaký čo. Ja ho netrafím. Už vybehol, už je pri sajte. To je GG. Moja chyba do piče. Ale dôležité si veriť, keď si 1v2. To je GG.